Dobrý deň, moje meno je Slancy a dneska by som vám rád zahral pesničku. Explo, prečo si začal? Explo, veľmi plakal, keď som mu po hlave skákal. Zdravíčko dámy a páni, moje meno je Selassie a vítam vás pri dnešnom videjku. Veľmi dlho som rozmýšľal, či toto video naozaj natočím alebo nie, ale jednoducho aj ja mám nejakú trpezlivosť, aj ja mám nejaký pohárik, ktorý môže pretiecť a aj ja mám nejaký level, kedy sa triggernem. A ten level bohužiaľ včera Expelliarmus prekročil, hej, prešiel tým levelom mojej trpezlivosti a jednoducho som si povedal, že chlapec pôjde dole. Čau expecto patronum, maj sa pekne. Narýchlo ešte poviem, ak budete súhlasiť s niečím, čo odznie v tomto videu, nezabudnite toto video pozdieľať na svojich facebookových stránkach a nezabudnite plesnúť like na toto video. Tí, čo nevedia, o čo ide, tak vám to teraz všetko pekne vysvetlím, OK? Začalo to veľmi nevinne, hej? Začalo to tým, že Exploited ukázal ľuďom, aké drahé vybavenie si kúpil, hej? Dámy a páni, myška 80 eur, klávesnica 180 eur, kamera 100 eur, mikrofón 400 eur, rameno 90 eur, 3 monitory 500 eur, počítač 2000 eur a to všetko len kvôli tomu, lebo ma to baví. Chcem tým povedať, že som do toho vrazil viac peňazí, ako mám šancu z toho vytrieskať, čiže to robím akože preto, že ma to baví. No a potom sa dozviem, respektíve viacerí z vás mi napíšu, že pán Selassie na streame hovorí, že čo sa ja serem do streamovania. Len kvôli tomu, lebo ma to baví a len kvôli tomu, že môžem hrať sa hry a vy na mňa môžete kúkať vo svojom voľnom čase. Wow, ty si normálne, ty si poloboh. Existent je normálne poloboh. On normálne minul svoje vlastné peniaze na to, aby mohol streamovať. Wow, ty si veľký pán. Ja som myslel, že už sme v pohode, kámo, ale keď ti začne vadiť, že sa serem na Twitch, že začínam streamovať, tak asi v pohode nie sme. Sakra. Počúvaj ma, to čo bolo na konci, Peťo? To čo si spravil, to si nejaká modlivka? Čo si nejaký škovránok, alebo čo? To čo si ma chcel akože zbaliť, Peťo, alebo čo? Tomu som vôbec nepochopil. Dal som mu na to odpoveď, ale trošku vyhrotenejšiu, lebo som bol fakt triggernutý. Stále mi to tu vypadáva už, bože, si to chcem už ostrihať konečne, dajte mi odber, nech sa môžem ostrihať, už to fakt nevydržím. Samozrejme, nenechám si srať na hlavu, hej, už som toho mal fakt dosť, tak som mu na to odpovedal. A všetkým ľuďom som ukázal, ako to naozaj bolo. Teda všetkým ľuďom na Instagrame. Tak teraz vy, ktorí sledujete toto video, konečne sa ukáže, aká je pravda s videom Steep, ktoré sme hrali. Ja, Explo a Evžen. Zdravíčko dámy a páni, moje meno je Selassie a vítam vás pri ďalšom dieli z našej hry Steep. Dneska tu bude so mnou Evžen. Ahojte. A veľmi zvláštny a zaujímavý host, ktorého ste možno nikdy v živote nečakali. A ním je... Ja, Exploited. Exploited videl moje predošlé videá zo Steepu a zo Skateu a prišlo mu to zábavné, že chce si s nami zahrať, hej. Išiel som akurát točiť video a Exploited mi napísal niečo v tom zmysle, že Slážo, prosím, môžem byť s vami v tom videu, chcem si fakt s vami zahrať Steep. Ja som si najprv povedal, že ty kokos, to nemôžem urobiť. Dať Exploiteda do videa. Veď to bude hrozné, to zruší to môj channel normálne. Tak sme spolu natočili video a malo to celkom úspech, za čo som bol rád, ešte že som to spravil. A tam to záhadne skončilo. Ráno vstanem, hej, chillujem si celý deň, hento tamto porábam, zrazu kúknem a píše mi kamarát: Experiment zase dal na teba nejakú storku. Čo hráme Tekken, normálne druhé kolo, round 2 fight, v prvom kole dostal KO, tak teraz aj do druhého chce dostať KO, aby som sa stal šampiónom, jak Conor McGregor. Povedal som si, že vypočujem si tu jeho storku. Normálne to bola chyba, pretože postol verejne súkromnú informáciu, vážne XP-man, vážne, takéto informácie ty budeš dávať von? 100 000 ľuďom si toto normálne takto pleskol do očí. Túto informáciu. A počúvaj ma, ty, Vandráčik, dobre vieš, s kým rozprávam. Redaktorko,
spisovateľ, normálne. Čo si ty? Ty si iba potkan, keď takéto veci vôbec posielaš niekomu. Moje súkromné veci, ktoré mali byť len medzi nami, tak posielaš ďalej? A keď už teda sme boli pri tom, že sa budú vyťahovať takéto súkromné informácie, tak som si povedal, že to nenechám len tak, nie? Že trošku priliem toho benzíniku do ohňa a že trošku zavarím aj ja tomu Expelliarmusovi pod prdelou. Pretože nenechám si srať nohou. Počúvajte ma normálne. Na Expressmanovú storku som odpovedal jedným tajomstvom. Začínam teraz spoluprácu s jednou reklamnou agentúrou, ktorú pravdepodobne už nedokončíme po tomto videu. Pracuje tam človek, ktorého poznám už dlhšie a raz sme sedeli na káve, rozprávali sme sa a povedal mi jednu zaujímavú vec. Riešili s Explimenom kampaň, ktorá bola zložitá, hej, bola náročná a Peťko sa k nej staval ako totálny arogantný namyslenec. Ponúkli mu pravdepodobne málo peňazí za to, tak si povedal, že chce do videa, ktoré bolo spojené s tou kampaňou, slona. Toto keď som počul, tak som normálne neveril, že človek môže byť takto normálne slávou omámený, že dobre, zaplatíte mi síce málo peňazí za kampaň, ale chcem do videa slona, inak s vami nehodláme nič riešiť. Normálne takto im to povedal. Nebudem s vami nič riešiť, dokým mi nezoženete slona do videa. Tak čo si myslíte, čo asi reklamná agentúra urobila? Išla hneď do zoologickej záhrady, prosíme si slona, lebo tuto pán Expelliarmus je tak zhýčkaný a tak slávou omámený, že chce do videa sloníka. Počúvaj ma. Akože Peťo, vždy som vedel, že si trošku tak high z tej slávy, to sme každý, ale slona do videa? Vážne slona? Moja arogancia v komunikácii s reklamnou agentúrou spočívala v tom, že som odmietol ich podmienky, aby môj YouTube kanál nevyzeral ako reklamný banner. S tým, ale ty asi nemáš problém, takže... Najvyššie neviem, čo sa sťažuješ. Keby to neodmietnem, tak to nedajú druhému, tretiemu, štvrtému v poradí, takže som ti vlastne dohodil kšeft. Mal by si mi ďakovať, kámo. Ďakujem! Počuj, ďakujem! Díky, že si z toho druhého miesta posunul špinu na 3., 4. miesto. Díky, že si normálne mi takto zhora nasral na čelo tú príležitosť, že môžem ísť riešiť ďalšiu kampaň. Díky, vytrhol si ma z chudoby, som ti strašne zaviazaný. A môj channel, že vyzerá ako reklamný banner, ty si to trošku pomýlil, pretože ja vďaka tomuto channelu som na reklamných baneroch. A vôbec mi to nevadí. Takže Expertman, počúvaj ma, bráško. Je mi absolútne jedno, ako zareaguješ na toto video. Ja som si svoje veci povedal, nikto sa so mnou nebude zahrávať, nikto tu na mňa nebude hádzať špinu, nikto mi tu nebude srať na hlavu z druhého miesta. Nemám už čas strácať s týmto čas. Končím tu tento beef, túto kauzu, túto kapitolu môjho života. A Peťo, už nikdy si s tebou nepodám ruku a už nikdy sa s tebou nebudem normálne baviť. Peace out, motherfuckers.